Vítejte. Dnes len krátko som chcela hovoriť o konkrétnom type gaslightingu, pretože gaslighting môžeme rozdeliť na rôzne formy podľa toho, na čo cieli. Ak cieli na pocity, tak ho voláme emočný gaslighting. A emočný gaslighting je dôležitý z toho hľadiska, že je súčasťou aj iných typov a je súčasťou práve aj rôznych iných typov násilia, pretože ak abuser, ten toxický človek, tyran, zneužívateľ cieli na vaše emócie, tak tým získava neskutočnú výhodu. A to preto, že pocity sú pre nás práve systémom, vďaka ktorému my sme schopní vlastne vyhodnotiť situácie, ktoré sa dejú okolo nás. Vo filme Gaslit, plynové lampy, tak tam je scéna, kde gaslighter tú svoju obeť vlastne na verejnosti poníži, že keď ona sa konečne odhodlala a povie mu ty ma pletieš, to si ty, kto tu ma mýli, a on vlastne jej ako prvé on odmietne vôbec, že niečo také sa deje, a potom ešte znižuje ten jej hnev ako neopodstatnený, pretože ona vlastne tú situáciu zle vyhodnotila, tam nie je dôvod sa na ňo hnevať, on sa jej snaží len pomôcť. A takto vlastne zníži. A ešte naviac práve v tomto filme sa táto scéna odohráva pred ich slúžkou, pred ktorou ona jeho vlastne zosmiešňuje. On vlastne túto situáciu vníma ako situáciu, alebo ju aspoň takto popisuje z toho hľadiska, že ona vlastne sa na ňo hnevá úplne neopodstatnene, zbytočne. A tak jej vlastne je odobraná tá možnosť využiť ten svoj hnev na to, aby vyhodnotila, že aha, tu sa mi deje nejaká neprávosť, on naozaj o mne tvrdí veci, ktoré ja som neurobila. Išlo o to, že on zvesil obrazy a schoval ich za nábytok a tvrdil, že to urobila ona. Ona si to nepamätala a hovorila, že on ju vlastne obviňuje z niečoho, čo ona neurobila. Tak presne takto prebieha emočný gaslighting, že niekto znižuje vašu hodnotu vašich právoplatných pocitov. A preto je na jednej strane máme emočný gaslighting a na druhej strane ako niečo, čo práve dokáže tento emočný gaslighting vyvrátiť, je práve empatia. Je súcit a ani nie tak súcit ako vcítenie sa do pocitov, ktoré by mala iná osoba v takejto situácii. Preto doporučujem, ak zažívate tento typ násilia, aby ste hľadali osobu, ktorá vám dokáže práve podať také empatické zrkadlo, ktorá vám dokáže nemusí to ani verbalizovať, ale
to je pre nás, pretože sme sociálne bytosti, dôležitý ten kontakt, že aj niekto iný to vyhodnocuje ako nebezpečnú situáciu, ako situáciu, v ktorej by sa hneval a vlastne za nás ho to hneva, pretože my často potom tú prvotnú emóciu dokážeme prekryť nejakou inou, možno viac priateľnejšou emóciou. Ale ak nám niekto zrkadlí, že on by sa v tej situácii hneval, tak, a to nemusí byť slovne, ale stačí, že my to u ňoho zavnímame, že áno, toto, keď popisujeme, čo sa nám stalo, tak to ho nahnevalo. Tak my vieme si potom sami uznať, že aha, možno, že sme reagovali primerane situácii. A často práve sa útočí na ten hnev pri gaslightingu, pretože hnev v konečnom dôsledku nám hovorí o tom, kde nám poukazuje na situácie, v ktorých sme sa cítili zranení, nejakým spôsobom nám bolo ublížené, boli porušené naše hranice a my by sme sa potrebovali v týchto situáciách brániť. A ak nám niekto opakovane znižuje hodnotu nášho hnevu, že je primeraný, tak aj tie situácie potom nevyhodnocujeme ako ohrozujúce. A to je presne to, čo gaslighter alebo niekto, kto vás chce mať vo svojej moci a chce vás kontrolovať, tak potrebuje, lebo potom sa z toho neviete dostať. A o tom ten emočný gaslighting je. Preto je ako jedným z dôležitých tých krokov, ako sa vlastne dostať z takéhoto cyklu, kde neviete, čo sa deje, možno si ani sami nerozumiete už, tak je dôležité a poznať svoje pocity a dôverovať im, že to, čo vám chcú povedať, tak je relevantné a dôležité. A preto je vlastne podstatné tie pocity vnímať. Aj keď niekedy nie sú príjemné. A často sa deje, že ľudia, ktorí ako nemali možnosť a nikto ich to predtým neučil, tak nedokážu úplne svoje pocity rozlišovať. Nevedia, možno niečo cítia v tele, ale nedokážu to popísať. Nedokážu to pomenovať. A ak už to pomenovanie dokáže urobiť veľa a preto ak chcete, môžete si stiahnuť, urobila som tabuľku, v ktorej sú rôzne pojmy, ktoré sa dajú použiť pre pocity. Lebo napríklad aj ja som dlhú dobu proste rozlišovala, cítim sa dobre, cítim sa zle. Alebo proste je to dobrý pocit, je to zlý pocit, ale nejaké také hĺbšie, bližšie rozlíšenie, tak potom áno, môžeme popísať, cítim sa nahnevane, ale niekedy sa necítim úplne v takej ráži a úplne zúrivo, proste sa hnevám, alebo proste som len rozhorčená nad tou situáciou. A máme rôzne škály, ako môžeme pocity vnímať. A ak si stiahnete túto tabuľku, tak vlastne a neviete, ako sa cítite, môžete sa pýtať. Cítim sa dnes takto? Cítim sa dnes rozhorčene? Je toto smútok? Teraz sa cítim smutne? Alebo je to iný? A tá odpoveď vám príde a takto postupne môžete zistiť, ako ktorý pocit, ktorý máte, by sa mohol pomenovať. Alebo je toto sklamanie? A postupne si prejsť možno niektoré z tých pojmov a niekedy vás sám ten pojem pritiahne, že sa na ňo pozrie a poviete si, áno, toto presne, teraz cítim.
tak keď mi napíšete do komentáru, pošlem vám odkaz, v ktorom si môžete túto tabuľku stiahnuť. A to bude dnes odo mňa všetko. Pekný večer. Ahojte.